Ahojte, zdravím všetkých priaznivcov struhového chytania. Nachystal som si tu pár wobblerov od firmy Forest. Tieto wobblery primárne všetky slúžia na chytanie na riekach, takže není to žiadna troudarea, aj keď videl som pár ľudí už chytať s tými wobblermi aj na troudareji s vymenenými háčikmi, lebo tieto majú všetky trojháky. A väčšina z nich je potápavých, aj keď sú aj plávajúce verzie, ale väčšinou sú potápavé. Potápavé majú 5 gramov, plávajúce majú 3 gramy. Tie farby boli také pekné, že mi to nedalo. Zase sa budeme skôr sústrediť na tú farbu. Tak poďte pozrieť. Táto verzia s označením ifish FT a číslo farby je 15. Tá vyzerá takto. Lepšie to naozaj vidieť, keď vám to približím, lebo tie farby sú naozaj tak pekne urobené. Chrbát je do ružova a potom prechádza do oranžovej farby na hlavičke. Oči to je taká klasika. Ale vidíte, ako ten wobbler dokáže meniť farbu. Keď ho otáčam zo spodu biely s oranžovým flakom na bruchu. Ako naozaj nádherne urobené. Tak to je jedna verzia. Poďme na druhú. Toto je ifish s farbou číslo 1, tak ho nájdete označený, jednotka farba. No a toto je tiež pekné, také modré flaky, strieborný. Naozaj to imituje farby rybičiek. Chrbát je taký zelenohnedý. Pekná verzia. Takže toto máme ďalšiu typu. Ideme na ďalšiu verziu. Táto verzia je farba ifish FT 7. Takže pod číslom 7 ju vždy nájdete túto farbu. Dva spúšťače, žlté, také zeleno-žlté na boku. Ináč strieborný, šupinky aj zo spodu biele brucho. A vrch je zase hnedo zlato-zelený. No vidíte, že je to pekné. Takže toto máme ďalšiu. No toto je tiež taká verzia. Aj dosť pstruhová. To je označenie ifish FTE X07. Pod touto farbou. No a tá je takáto modrá. Čierne škvrny. Biele brucho. No a chrbát je krásny, rúžový. Že toto sú všetko potápavky, čo vidíte. Naozaj pekne urobené. Zrime ďalšiu, tá je už taká tmavšia. Táto farba je ifish FT 3. Trojka. No pozrite sa na ňu. Pekná farba. Tuto má zase červené oči, oranžové brucho. A na vrchu má ešte také krásne bodky ružové. Naozaj pekne urobený wobblerík. Ej, ďalšia. No tento je pekný, tiež dúhový, s označením ifish FTE X10. Číslo farby. No, červené oči. A tento krásne mení farbu, hej, dúhovú. Také holografické. Červený spodok. No, vidíte, že sa to krásne mení. Vrch je tmavý. Dotmavá. Pekný wobbler. Takže poďme ešte jeden. Tento je tiež taký. Struháč. Ifish FT X09. Farba. Tento je do žltá zase, tiež je taký dúhový, aj spodok je červený. Oči do červená, tiež mení farbu pekne, ale vrch je žltý, na rozdiel od toho predošlého. Naozaj pekne, pekne vyzerajúci. Takže to máme ďalšiu typu. No a tieto verzie
Tento je iný plávajúci. Sú trošku ľahšie, ale farbu som vybral takú trošku inú. Vidíte, ako vyzerá. Tieto plávajúce už majú označenie trošku iné. Je to floating, teda plávajúci, a toto je ifish FT4. Takže to označenie SF, to bude plávajúci. Keď máte označenie na krabičkách iné, že je tam SS, tak to sú potápavé wobblery. Ale to už každý bude vedieť. Takže tá farba u tohto je naozaj pekná. Tie bodky biele. Ružový vrch pri hlavičke. A biele brucho s oranžovým spúšťačom dole. No je ich tu viacej, len toto je taká istá farba ako u tohto, takže tu nemusíme ani otvárať. A ešte vám ukážem túto plávačku. To je ifish FT10 farba. Samozrejme to označenie je tam zase SF, nie SS. A ten je takýto. Na vrchu zlatý. A boky sú strieborné, brucho biele s oranžovým spúšťačom a pekne urobené. Takže pokiaľ by ste mali záujem o tie wobblery, určite nájdete ich na Troutshope všetky. No a to je všetko a hádam vám ukážeme na budúce zase niečo nové, pekné. Čaute, čaute.